Pekne vítam na našom stretnutí, ktoré sme začali aký nový projekt. To je vlastne druhé stretnutie, kde v rámci takýchto stretnutí by som chcel dať priestor, som nazval, že mám nápad a hľadám parťákov. Neviem, či viete o FabLabe niečo, veľmi stručne je to priestor, kde tu máme technológie digitálnej výroby, čiže človek, keď má nápad, môže tu zhmotniť pomocou týchto strojov. A minulý týždeň sme tu mali jedného študenta, ktorý robí nejakého pavúka, a teraz som Romana požiadal, aby v rámci experimentu, aby sme to vôbec tú metodiku vyskúšali, že on má nápad, že chce ovládať počítače svojimi myšlienkami. Dúfam, že nie iných ľudí. Ale zatiaľ počítače. Takže toto je druhé stretnutie. Nazval som to, že laboratórium teórie myslenia a materializácie. Takže odovzdávam slovo Romanovi, kde nás uvedie do problematiky a potom by to mohlo prejsť do nejakého voľného dialogu. Potom už kameru vypnem, ale kameru bude len počas prednášky. Tak ďakujem, nech sa páči. Takže som rád, že ste prišli v takom hojnom počte, nečakal som. Budem mať až trému. Aby som nejak uviedol samého seba, aby ste aj mali nejakú predstavu, že prečo a prečo som tu. Nejak život ma som dotlačil, ale z histórie vyštudoval som technickú kybernetiku, meraciu techniku pred veľa rokmi a nejak, neviem čím, ale stalo sa mojím takou životnou otázkou dokumentácia a práca s informáciami. Mám takú skúsenosť, a možno aj vy, že ľudia, hlavne tvoriví, neradi dokumentujú. A ak dokumentujú, tak to potom a odsúvajú to dozadu a softwaristi si mysleli agilné metódy, aby nemuseli dokumentovať. Teraz ich trošku ohováram, ale väčšinou mám taký pocit, že len nie dokumentovať. A ja považujem ten proces dokumentácie za jeden strategický bod. Sám sa to snažím robiť, i keď nie, že to dodržujem. A preto aj ten slajd, čo na stene, je zameraný na to, nie, že čo chcem vytvoriť, ale akým spôsobom to chcem vytvoriť. Lebo to je to, čo viem opakovať. Ja dneska vyrobím autičko, ktoré kolujete, alebo poskladám, a je tam nejaká metodika, alebo nejaké postupy, ktoré sa osvedčili, aby som ho vedel postaviť druhýkrát. Alebo po mne, aby to niekto vedel zopakovať. Alebo aby som ja po mesiaci, po dvoch prišiel k tomu a neotváral tie isté zásuvky a objavoval nejaké zaujímavé informácie. A sú to vaše informácie len s časovým odstupom. Takže všetky tie aktivity, myšlienkami riadené systémy sú iba ten horizont, ten Everest, kam sa chcem dostať, ale pre mňa je tá cesta na ten Everest možno dôležitejšia než samotný cieľ, čo som si dal, pretože ten horizont sa mi bude vždy posúvať. Keď už raz dostanem Everest, tak musím pokračovať ďalej. Je to v podstate človeka, že chce raz ďalej, takže môjim cieľom je tá cesta. A cieľom, prečo som tu, je ponúknuť tú cestu spoločnú aj druhým, ktorí sa budú chcieť pridať, s tým, že moja predstava je vytvoriť nejakú platformu alebo skupinu ľudí, ktorí nebudú chcieť byť najlepší, ale budú chcieť byť užitoční. V tom zmysle, že keď nájdú nejaký technický alebo ľudský problém, ktorý vedia vyriešiť a súvisí to s tým, čo ja viem treba pomôcť, to znamená s meracími prevodníkmi, fyzikálnymi prevodníkmi, spracovaním, to znamená nejaké mikroprocesory, nejaké fyzikálne prevodníky, teplo, vlhkosť a všetky tie veci. A prinesie ten problém a povie, neviem, ako to mám spraviť, ale chcel by som pomôcť otcovi, aby mu nezamrzla voda v zime, aby mu to samé vypustilo, alebo aby mu to poslalo SMS-ku, keď v zime bude treba. Takže cieľom je nájsť takú partiu ľudí, ktorí každý si prinesie svoju srdcovú vec, a spoločne to zrealizujeme. Ak by bol človek, ktorý nevie, čo by ako, tak budú také skladačky, ako je to autičko, kúpia sa súčiastky, bude vidieť výsledok a pokúsi sa to poskladať. Ak bude mať väčšiu ambíciu, okrem toho, že on sa s tým zahrá a niečo to robí, vie to ovládať telefónom, vie to ovládať kadečím, že si postaví také autičko sám. Spraví si vlastný návrh, tu sú možnosti v priestoroch FabLabu, aby si to zrealizoval od toho myšlienkového návrhu až po fyzické vytlačenie a zrealizáciu tej mechanickej časti, či už na CNC strojoch, môže tu vrtať, rezať, píliť, zvárať asi nie, ale nemusíme, keď bude treba, aj to budeme zabezpečiť, ale môže si to celé poskladať s tým, že môjim záujmom je, aby sme pochopili aj tie meracie prevodníky, treba tie fyzikálne veličiny, prečo sa prevádzajú tak, ako sa prevádzajú,
že na tom webe je množstvo senzorov, ktoré si vieme kúpiť, poskladať a že vznikne niečo originálne, ktorým sa vieme pochváliť. A to miesto, kde sa môžeme pochváliť, je aj tohto roku blízko vo Viedni, kde sa takíto šialenci stretávajú, tam museli väčšie priestory. Ukážem vám nejaké obrázky z mnoho roku, kde sa takíto ľudia a nadšenci prezentujú. Napríklad maličký robotík zo zubnej kefky. Za 5 eur si prídete, urežete kefke nôžku, do toho sa niečo vloží a ono to behá po takých trajektóriách a máte prvý robot. Hej. A môžeme sa potom pýtať, ako to funguje, prečo sa to hýbe, čo tie štetinky tam robia. Ale sú tam aj veľmi pekné veci, od 3D tlače, všelijakých kutilov, domáce pivovary, no pivovary nie celkom, ale nejaké rúrky, ukážem pár fotiek, ak bude čas. Takže toto všetko je na úvod. Momentálne pracujem vo firme Hewlett Packard Enterprise, volá sa to všelijak, teraz má Packard také burlivé obdobie, ale tiež riešime medzinárodný veľký projekt, kde je úlohou asi 50 000 počítačov v rôznych serverovniach presunúť do veľkých cloudov, do dátových centier a naša úloha je tam ku podivu vytvoriť dokumentáciu k tomu. Volá sa to síce Core Architecture Team, ale nestihli sme tú implementačnú fázu, tak aspoň post-action sa snažíme to zdokumentovať, čo nie je ľahká disciplína. A narážame na to, že sme ostrovčeky vedomostí od salesu, engineeringu, implementátorov a operátorov a nevieme komunikovať. A my teraz prichádzame s nejakými modernými prístupmi, ktoré sa týkajú aj technológie, ktoré je tu zobrazované, volá sa to Enterprise Architect, kde sa snažíme všetky naše tie myšlienky ukladať a má tam také veci, že aj nielen, že si navrhneme nejaké fázy softwarového vývoja UML, ale môžeme tam robiť projektový management, ukladáme si rôzne informácie, komunikovať, chatovať a po 15 rokoch používania si nástrojov sa cítim ako začiatočník. Každý deň začínam s niečím, čo viem, že tam je, ale nemám to zažité. Takže mám veľký rešpekt pred tým množstvom informácií, čo nám prelietávajú hlavou cez médiá, cez všetko a čo musíme my aj profesne spracovať. Bez ohľadu, koľko informácií ako študenti musíte vyspracovať, dodať a jak to spraviť tak, aby to bolo čo možno pre vás samých zmysluplné. Tie informácie zabudnete, ale spôsob, ako ste museli s tým informáciami narábať, je pravdepodobne opakovateľná činnosť, systémová činnosť a dá sa využiť viackrát vo vašom živote. Takže toto by som ukončil. Ak by ste mali kedykoľvek otázky, kľudne sa spýtajte. A ja som si tu snažil sa niečo pripraviť, ale som to nestihol. Takže úvod máme za sebou, motivácia. Tu by som vám ukázal to, čo sa udialo možno minulý rok vo Viedni, ako výsledok spolupráce so študentami z FITky. Mal som 5 študentov, ktorí možno ešte študujú, neviem, lebo sa mi neozvali, či ste ich nevyhodili. Ale na základe spolupráce sme sa prihlásili do tej Viedne, ukazovali sme rôzne formy autičiek, mali sme tam pavúčika. Ak sa mi podarí ukázať aspoň ten stánok, aby ste mali aj vy trošku zážitok. Kde sa mi to schoval? Sa to tu nejak... Mozilla ma zradila. Zase dám duplicitné okná, aby som to nemal takto. Možno, že to je príčinou toho, že mi nezobrazuje po vedľajšom okne. Tak skúsime iný prehľadač. Uvádzam to preto, aby sme prešli nejak plynule od tej histórie k tomu, čo by mohlo byť.
Takže trošku, toto bol, keď si otočíte hlavu, tak je to krásny priestor, neviem na čo slúžil, 5 podlažný a tuto po obvodoch boli stánky a plus veľké priestory, kam sa dostaneme za chvíľku. V krásnej historickej budove, toto je taký dobrý obrazok, že vošli sme dnu a nádherné priestory technologické, či tam bola nejaká strojovňa, alebo vlaky tam chodili, alebo neviem, čo to bolo. Proste perfektná vec. Už to bolo veľmi pekné, samotné prostredie. A čo sa týka nášho štánku, boli sme tam 4 skupiny ľudí. Niektoré veci, aby som od výuky, optiky, no veľa, ani neviem čo, ale čomu sa chcem dospať, napríklad Lego a roboty postavené na Legu, Rubiková kocka poskladaná cez Brainstorm, do 15 sekúnd, akokoľvek rozložená Rubiková kocka, na tom, čo hrajú Lego Leach, vyriešené, boli tam teda tie snímače, boli tam viacej úžasné veci. A to, čo by som chcel preklenúť, možno na záver, keď bude viacej času, aby som neodbiehal od témy, ale to, čo by som vás chcel upozorniť, je súvisí to s dnešnou témou, a to je myšlienkami riadené aplikácie. A ja tu nájdem. Toto je Thanos so svojou priateľkou z Aten alebo z Grécka odniekiaľ. A toto, čo tu vidíme, je plato, na ktoré realizoval túto levicujúcu kocku. Všimnite si, že tu sú dvaja hráči. Ľavý hráč, pravý hráč, aj to dali rôzne farby tých čeleniek, čo máme vlastne tu. A princípom tej hry, tá stratégia je tu na stene zobrazená, že buď sa zameriame, že ten, kto je koncentrovanejší, pretlačí tú levicujúcu kocku na druhú stranu, alebo ten, kto je uvoľnenejší, dosiahne akoby úspech. Mňa zaujímajú kooperatívne hry, ale to už je vecou iba stratégie. Tak, tu sú potom rôzne, tu vysvetľuje, ako to funguje. Dievčina je architekt, takže navrhla celý ten systém po dizajnerskej stránke. Ak si všimnete, tie biele bodky, bude to vidno, sú brailovým písmom, pretože to vydáva aj zvuk, aby to mohli aj ľudia, ktorí majú nejaký handicap, mohli hrať. Tým paperikom tam ukázalo, že skutočne tá kocka levituje. A teraz by ste dostali download, spravte niečo podobné. Tu máte komponenty a hrajte sa. A môže to byť semestrálny projekt, môže to byť ročníkový projekt, môže to byť len fanklub, prídem, pohrám sa, pochopím, zdokumentujem, idem preč, zabudnem, ale mám návyky, ktoré keď dostanem iný projekt, inú úlohu pre seba, pre kohokoľvek v práci, mám návyky. Samozrejme, dopracovať sa do takého stavu, aby to bolo takto hotové, to netrvá 1 týždeň, ale keby len ten výsledok bol taký, že mindcube.com, keď si to chcete pozrieť, môžete si to objednať aj v brailovom písme. Snažím sa s ním spolupracovať, aby nám poskytol za nejaký podmienok dokumentáciu, aby sme neobjavovali to, čo už je, ale aby sme to posunuli ďalej. Uvidíme, ako to dopadne. On je fajn chalan, tak tiež to robí vo voľných chvíľach. Tak. A teraz by sme mohli prejsť možno k samotným ukážkám, aby sme nešli k teórii. Ak budú otázky, poďme aj do teórie a tie praktické veci. To znamená, ja si teraz mrzne 32 GB rámky tam mám. Najnovší procesor, aký je. A niečo ma tu drhne. Žiaľ, to všetko asi. Dobre, zamrzlo to, nevadí. Tak ja to skúsim takto. Takže prvá ukážka. Nasadíme si čelenku. Dá sa nasadiť aj tá biela, ale neviem, či ste si stihli na telefóne nahrať tú aplikáciu. Keď nie, tak to ešte môžeme skúsiť a potom sa individuálne. Okrem iného som tu ukázal aj ďalší taký príklad. Jeden z vašich kolegov vytvoril takýto prístroj. Je to vlastne meteorologická stanica. Ak si stiahnete z tejto stránky alebo teda z Google Play aplikáciu, tak budete vedieť, aká je to teplota, tlak
vlhkosť. Už je pripravená infraštruktúra cez toto je momentálne verzia na Bluetooth, takže telefón alebo nejaké tak zariadenie, ale aby to bol internet do vecí, tak potrebuje iné médiá, Sigfox alebo jak sa volajú tie médiá, LoRaWAN a podobne, aby to bolo súčasťou internetu vecí. Chalanisko dal do toho veľké srdce, to sú originálne veci, na Slovensku vyrobené vrátane tiež krabičky, môžete si to kúpiť, je to aj na internete. Úžasná vec, tiež vyvinuté, ale samostatne, on je tiež špecialista, meracia technika, automatizácia, priemyselná automatizácia, prototypy typu riadím iPhoneom veľký pluh, lebo sú Slováci, ktorí robia špeciálne poľnohospodárske stroje, lebo nie je jedno, ako hlboko oriete a pre aký účel oriete, a na to sú špeciálne stroje a tieto stroje sú riadené obyčajným telefónom alebo tabletom a je to proste celá veda okolo toho. Neviem, aký vodičák musí mať ten človek, keď riadi tabletom, také veľké niekoľkotonové monštrum, ale funguje to a je vo svete o to veľký záujem. Takže na Slovensku je veľké množstvo ľudí a mnohokrát to končí na tom, že keď sa aj spýtam v tej oblasti a čo dokumentácia, tak sú veľmi vyhýbavé odpovede. Neviem prečo, lebo neviem si predstaviť, že príde odborník do práce a nespadne niečo na ňo a idem robiť. Hej. Takže on si robí na papieroch, každý máme nejaký systém a ja popri týchto hračkách sa snažím ukázať, ako si to ja predstavujem, ako sa to snažím robiť ja. A vlastne súčasť mojej práce je modelovanie v nejakom nástroji a nestarám sa veľmi, či je to UML, ne-UML. Dôležité pre mňa, aby to bolo, aby keď príjem na takýto meeting, aby som mohol ukázať prstom do tých štvorčekov, čo tam sú. Ja už potom to viem všelijak skrášliť, aby to nebolo také technikálne, aby to nebolo podľa nejakých špeciálnych metodík, lebo moji partneri aj tak nerozumejú tým metodikám, takže ja im potrebujem, ja sa musím priblížiť k ním, aby mi rozumeli, aby to obdobie, že si nerozumieme, sme skrátili na čo najkratšiu dobu. Pretože 90% problémov v technickej praxi, čo vidím, je neporozumenie. Úmyselné, neúmyselné, proste aj keď dvaja rozprávajú rovnakým jazykom, rovnaké slova, tak pochopenie tých slov býva v inom kontexte úplne iné. A zistíme to až na konci, keď to odozdávame, a však ja som si myslel, však som ti poslal do mailu a ty si ho nečítal. Mail není na to, aby sa definovala technická špecifikácia. A mnohokrát je to aj biznis nástroj a jediný dôkazový materiál, že som niečo povedal. To je veľké, nedorozumenie. Takže mám na hlave niečo, čo mi nejakým spôsobom aktivity mozgu premenia na elektrický signál. Ten signál sa cez Bluetooth prenáša buď do telefónu, alebo do nejakého iného technického zariadenia a potom to už len vizualizuje. Vzhľadom na to, že tieto najjednoduchšie snímače majú iba v podstate dva snímače a ucho, tak tie výsledky môžu slúžiť na také hranie, na také pobavenie, ale potom pre serióznejšie veci sú komplikovanejšie zariadenia. Jedno je, aj čo hľadám, je to biele, čo sme tu tlačili. Nie. To, čo sme OpenBCI, sú to mladí chlapci, neviem, z Kalifornie alebo odkiaľ. Roky sledujem, až teraz dali na Kickstart požiadavku a behom pár mesiacov nazbierali asi 250 000 eur. Spolupracujú so všetkými možnými inštitúciami. Testujú sa študenti na prednáškach, ľudia s rôznymi handicapmi. Software je open sourceový, hardware je open sourceový, sú k tomu všetky podklady, ale dá sa to aj kúpiť od plošákov, hotových setov a toto je napríklad maska na konkrétnu veľkosť, ale až do 16 snímačov. A to už je potom vlastne skoro medicínsky nástroj s tým, že môže slúžiť aj lajkom na to poznávanie, keď mám strach, ako sa mi to prejavuje na mojom mozgu, keď sa teším, keď sa učím, keď sa nudím. A od toho sa dajú potom odvíjať rôzne stratégie, ktoré sa dajú implementovať na jednoduchých hračkách, ako mám ja tu na čele. A môžem identifikovať, či môj mozog generuje v priemere, lebo mám to na čele, takže to je skôr myšlienková oblasť, ale sú aj emočné a iné. A podľa toho môžem robiť rôzne stratégie, lebo už aj toto jednoduché zariadenie rozpoznáva žmurknutie. Možno nájdem aplikáciu, kde je lovec a keď žmurknem, tak spraví akciu. Mám tu nejakého mravčeka, ktorý niečo tlačí a potom také hračky ako zavriem oči. Ja koncentrujem sa na súdok, ten súdok, keď sa koncentrujem dostatočne dlho a intenzívne, tak vybuchne a
alebo pozerám sa na loptu, alebo levitujem, to je najlepšie pri zavretých očiach, meditujem, tak tá lopta bude levitovať. To je to, čo nás čaká pár minút a dúfam, že mi teda... Môžeme? Samozrejme. Do jakého rozsahu sa dá ísť akože pri zisťovaní tých emócií a všetkého? Lebo ja som uvažoval konkrétne nad takou vecou, že flow sa to volá, a merať práve túto vec. V podstate jednak to má zmysel v počítačových hrách a pre edukáciu. A že či je ja niečo nemám také... praktické skúsenosti, ak chcel by som, viem, že na fejke a na fitke sú skupiny ľudí, ktorí sa venovali aj napäťu na pokožke a rôzne takéto sekundárne prejavy človeka. Jasne. Celé by sme to mohli uzavrieť, že sú to systémy s biofeedbackom. A môžeme pomôcť ľuďmi s protézami, handicapy rôzneho druhu, svalová dystrofia, rôzne formy Aspergerových syndromov. To sú teraz veľmi akútne veci a deti v rozhodovom konaní prežívajú veľmi stresové situácie. Sú tam nasadení psychológovia, ktorí majú podobné veci, ale s káblikmi a to dieťa, keď je hyperaktívne, sa tam dosť zle s tým pracuje. A keby sme dali deťom nejakú hernú situáciu, my by sme ho nenútili buď taký, buď onaký. Zahraj si a toho mravčeka nauč, aby niekam zašiel. A on keď pochopí, že aby tam išiel, musí byť koncentrovaný, on sa to naučí a nebude vedieť ako. Napríklad. No. Keď som ich skúšal, horeli všetky. Na to, aby mi to celé fungovalo, tak musí bežať nejaká aplikácia, ktorá premosťuje Bluetooth a moju aplikáciu. Tu sa má zobraziť takýto symbol, ikonka a ja si spustím teraz aplikáciu, ktorá by sa mala pripojiť. Tu vidím, že sa snaží pripojiť. Fyzicky sa to prevádza a je modrá, takže som pripojený. A budete vidieť na dvoch ciferníkoch, aký je môj momentálny stav koncentrácie a som skoro aj koncentrovaný, aj uvoľnený. Možno kým tu zaspím, tak budem len uvoľnený. Aj to sa stáva na prednáške niekedy. A tento pekný žltý graf, čo sa tu mení, to je vlastne tie delta, theta, alfa, beta, gamma, tu sú určité frekvencie, ja neviem, 4, 8, 12 Hz a viac. Aj takže ten zvuk hovoril, predpokladám, že mám zavreté oči, aby som vedel, že som v tom stave, lebo ako otvorím oči, tak už tá schopnosť uvoľnenia klesá. A tie obrazce možno niečo znamenajú, keď sme to skúmali, možno majú nejakú výpovednú hodnotu. Je to pekná dekorácia a možno má aj nejaký význam. Tie stĺpčeky, to je vlastne histogram, keď 10-20 Hz, 30-70 Hz asi nemám, to by som musel byť, i keď neviem, nemeral som to, ale bežný priebeh toho signálu je asi, ak je tá biela čiara, z toho sa robí nejaká analýza frekvenčná alebo digitálna Fourierová transformácia alebo niečo. Z toho vznikajú nejaké informácie, aký je pomer amplitúd na jednotlivých frekvenciách a už tá aplikácia, ten tvorca sa rozhodol, čo s tým bude robiť. Asi to nie je úplne presné, ale pre fany a preto, že naučiť sa, kedy som viac koncentrovanejší, alebo ako dosiahnuť stav, aby som bol súčasne koncentrovane uvoľnený, vtedy pravdepodobne tá schopnosť nasávať tú informáciu je najpriaznivejšia. Či si zapamätám, to už je druhá vec, dlhodobá, krátkodobá pamäť, ale ten moment vnímania informácií je lepší. Hovorí sa, že čokoľvek dostanem do hlavy, sa tam na podvedomej úrovni zachová, až na nejaké výnimočné situácie pri hypnoze a podobne, ale možno to vieme svojpomocne využívať. A môjim takým vedľajším efektom je, popri tej systémovej práci, naučiť sa niečo o vlastnom tele, o vlastnom myslení, o vlastných emóciách, zlozvykoch a takýchto vecí. Takže toto si viete stiahnuť, vyskúšať si to, máte tu čelenky, ak už niečo máte, môžeme skúsiť. Ja ešte teraz spravím 1-2 aplikácie, vy sa môžete zatiaľ hrať, budeme sa pýtať a môžeme to posunúť niekde týmto smerom. Dobre? Alebo ak vás zaujíma niečo viac, ja som toto bral ako prvé motivačné, lebo za tým je potom to ďalšie. Ak niekto príde a chcem spraviť také niečo, čo s tým. Ukážem vám ešte ďalšiu technológiu. Môžeš ešte na chvíľočku teraz zažmúr oči a ukludni sa. Tak ja začnem meditovať trochu. Potom ma zobudte, až bude 14.
Zabud sa teraz. Ho! Ale že vraj sa dá, len pozeraj na to naučiť si vyvolať alfa vlny, že stačí mať len ten feedback ako vizuálny, že v tomto momente... Dá, no na tú alfa hladinu je tu taká pekná aplikácia, ale neviem, či aj na PCčku, na mobilných telefónoch, a tu toto není. Na telefónoch budete mať dve mikroaplikácie, kde budete mať guličku v tomto radarovom diagrame a tá gulička bude lietať podľa toho, ako ste uvoľnení. Úroveň uvoľnenia je číslo 0,255 v rámci tých prevodníkov, čo tam sú. Tým pádom vy máte krásnu možnosť, toto je vlastne, a sú to tie, hej, no takže v tabule vidíte, jak som koncentrovaný a keď sa dokážem koncentrovať dlhšie ako nejaký čas, vidíte, že tá koncentrácia to není pevné číslo, to je tak dynamická vec, že a teraz môžete merať čas, zlepšovať si ten čas, robí to parádu, spraví to sociálnu vec a môže mať z toho obchodný prípad. Mne sa akurát na to nepáči, že ničíš niečo. Nie je tam niečo pozitívne? Tak môže byť, že budem hľadiť na nejakú dievčinu a tá mi povie áno. Ale to je osudová vec, to by som práve radšej Môžem sa spýtať, ono sa to samé spáruje, či treba tam... Malo by sa to takto, nespáruje sa to samé, treba telefónu povedať, aby sa človek spároval s tým. Jasne, je tu ešte druhá... Neviem nájsť tú guličku. Ja to na počítač, mne to dlho nefungovalo na počítači, lebo mal som problémy s Windowsami a tak, včera v noci sa mi to podarilo, takže ja poznám to, čo je v telefóne a vy to spoznáte za chvíľku tiež. To je jedna vec. Teraz vám ukážem inú hru a chcel som ukázať ešte nejaké ďalšie platformy hardwareové, ale to v zásade nemení nič na situácii, pretože napríklad kolegovia na Fitke majú svoj systém iných výrobcov a sledujú rôzne aktivity, tiež kam sa pozerá oko, alebo estetický zážitok a rôzne takéto pekné veci. Takže to sa tiež dá nejakým spôsobom sklbiť, že by treba sa definoval nejaký výskumný projekt skrz viacero fakult dokonca, lebo toto je už pre neurofyziológov, psychológov, nejaké kognitívne vedy. Je to krásna interdisciplinárna vec, kde by sa to dalo nejakým spôsobom využiť. Toto sa volá Minty, alebo Minty. To je taký chudáčik mravček, ktorého ovládame myšlienkami, konkrétne koncentráciou. Zahral som to asi len po prvú verziu a nepripojil som sa z nejakého dôvodu. Musíme. Dávam číslo. Celá tá komunikácia sa premení na sériovú komunikáciu v počítači. A tam už potom ide len séria prúd nejakých čísel. Hovorím to preto, pretože existujú aplikácie, ako je možno poznáte, je Scratch a je Inventor 2. To je webovská verzia Inventora 2, kde sa dá proste tam sú knižnice aj pre Bluetooth, Wi-Fi a tieto veci. To znamená, to dieťa naprogramuje zariadenie, ktoré ovláda potom autíčko na Bluetooth cez toto webovské rozhranie. Nerozumie princípom, prečo to funguje fyzikálnym, ale je to objektovo orientované, paralelné by design. Nie je to sekvenčné programovanie ako klasické C, Pascal, takže je to prirodzené mysleniu tých detí a môžu dávať veľmi pekné výstupy. Prídem domov unavený, dávam si čelenku a poviem rozvesel ma. A rozveseliť sa nedá na silu, to znamená, tam najprv príde nejaká taká tá bušivá hudba, aby sa prispôsobila mojej frekvencii a potom to pekne ma vtiahne. Mozartová hudba je pekná, ona pekne vťahuje, ona netlačí, ona pekne ťahá. A to sú zase muzikoterapia, spolu s všelijakými inými terapiami sa to dá pekne dať dokopy a môže to byť aj v tejto oblasti. Zase ten potom, nebuďme najlepší, buďme užitoční. Toho priestoru na to, najlepší aj tak, kto to posúdi. Motivácia nemá byť prvý, ale byť užitočný. Aspoň tak by som to chcel. Takže natiahnem si, čo už som hral. A tuto môžeme počítačovú grafiku a
Ja to prehrám teda ešte raz, aby ste zase, že to ma nepustili. Veľmi jednoduchá stratégia, hej. Mám dostať jablčko do dierky. Jediný problém je, že úroveň musí byť vyššia, ako je táto fialová záležitosť. Takže ak by som sa nevedel koncentrovať, tak jednoducho si to nezahrám. K tomu je ešte muzika. Čiže teraz, keď si pod... Tak sa zastaví, keď si pod, alebo... Keď držím space, tak zastavím. No nie, ale že ty, keď nie si... Tam hore je úroveň koncentrácie, nie ten... A keď si pod tou fialovou značkou, tak by to zastal. Aha. Ja som teraz tak nabudený, že... Ale tá fialová sa dá nastaviť, tá hranica asi, nie? Túto chvíľu nie, v tejto hre to neviem. Čiže to je vlastne tou úrovňou asi. Asi áno. Teraz mi to dáva ľahko, aby ma neznechutil, až ma spraví gamblerom potom. A tu treba aj znižiť koncentráciu. A už dá vyššie teraz. Nie znižiť, ešte cieľene zvýšiť viem, ale znižiť to je problém. Už teraz vyššil. Tu musím zastať, a držať, kým mi príde. No dobrá. Počkaj, čím si zastavil? Spaceom som Aha. spôsobil. A tam, že maximálne attention, takže ja som momentálne absolútne... Skoro myslím, že to apeluje na to, že sa musí v tom čase začať zase sústrediť, keď má vystúpiť z toho. Môžem mu vyčleniť pásmo, ja sa s ním môžem hrať a vycvičiť ho. A ak to dieťa alebo ten človek ani nebude vedieť, ako zaujme tá herná situácia, tak tie techniky okolo, to samozrejme viem s tým manipulovať rôzne, ale berme to pozitívne. Tu musím aktívne, ešte keby som tam skomplikoval s meditačnými vecami, takže nabehnem tam, zastavím, držím, on sa to nejak podľa niečoho začne hýbať. Teraz, ak som náhodou ešte aj koncentrovaný, tak to posuniem. Samozrejme, je to veľmi mäkké na mňa, nechcem ma to znechutiť. Vedia, že som začiatočník. To je zlé, keď dieťa nemá motiváciu, ale pekne ma to postupne bude viac a viac trápiť. Každú úroveň ešte môžem spraviť rýchlejšie, môžem to začať komplikovať so všetkým možným. Jednoduchý princíp, keď človek má ten engine na tom mravčeka a tak, a dneska Unity 3D, viem, že máte, dá sa to krásne sklbiť, takže nekonečné možnosti. No a tak ďalej, nechcem sa tu ja hrať pred vami, určite čakáte, kedy si to vyskúšate vy sami. Takže ja vám dám moju čelenku, môžete sa pohrať tu, prípadne napýtajte. Ale tam nie je také, že to je individuálne, že každý si to musí nakalibrovať na seba? Lebo to je dosť individuálne asi, nie? Momentálne to není pre vedecké účely, takže len na nejakú frekvenciu je akoby koncentrácia. Samozrejme, ja myslím, že každý z nás sme trošku iný a by sme si to mohli ešte sami nastavať, ale tento herný plán je taký jednoduchý, aby to proste išlo. Ale som prekvapený, že není až tak veľa hier na tom trhu, ktoré by boli takto riešené. A už vôbec nie s nejakým pocitom poučenia alebo zvyšovania cieľene nejakej vlastnosti toho dieťaťa alebo toho, kto to hrá. Ale to ide samé, už som klesol s tou koncentráciou, takže to dieťa nejak pochopí, že keď spraví niečo, tak mu tá hra povie, že je koncentrovaný. A keď mu povie niečo, tak mu povie, a teraz si uvoľnený. A teraz on pozná tie symptómy nejak tak, on nerozmýšľa, on proste žije. A vie, že to tam nejak je. A keď bude starší, alebo keď sa bude tomu viacej venovať, tak pochopí možno aj na tej fyziologickej úrovni, alebo na tej duševnej úrovni, čo to teda znamená nemať myšlienky, mať prázdnu hlavu a ako zažíva nirvánu. Takže toto možno ako taký úvod. Nechcel som ísť vôbec o nejakých technických detailov alebo do nejakých veľkých vecí. Môžeme sa rozprávať o enterprise architecte, môžeme sa rozprávať o numerácii prevodníkov, o čomkoľvek. Ak vás to doteraz nezaujalo, tie ostatné veci budú zbytočné. Toto je ten Everest vpredu, čo nás môže, alebo Chopok, nazvime to Chopok, nemusíme ísť ďaleko. Ak nás to zaujalo, že nielen ten Chopok, ale aj tá cesta môže byť zaujímavá, a tá cesta dokonca viac než toto je také marketingové, ale málo kto si chce zodrať topánky a mať plusgiere a mať to ako cieľ.
radšej sa človek vidí na tom chopku, ak sa pozrie a príde tam a je tam zamračená, nevidí nič. A potom sa musí ešte aj vrátiť a je to niekedy ťažšie, než tam vyliesť. Takže ja som taký, akože tá cesta ma fascinuje, učím sa na nej chodiť, niektoré veci poznám a myslím si, že bez nich sa to nedá, ale prax má vibrácia. Pretože málo kto robí kvalitnú a dobrú dokumentáciu, nie preto, že ju musí, ale preto, že ju vnútorne potrebuje. A aj veľmi úspešné firmy, komerčné, by našli veľký priestor na zlepšenie. A samozrejme, ale v pondelok to musí byť hotové. Tým pádom všetko ide bokom. A ja si myslím, že aj napriek tomu pondelok to musí byť hotové, tak z tých 30 hodín si 4 hodiny dám, aby som si to nakreslil. Lebo už nikdy nebude čas, aby som to zdokumentoval. Na to proste neverím, ja som to nezažil, ak vy máte inú skúsenosť. Ak to nerobím priebežne, alebo ešte lepšie dopredu, aj len skontrolujem, ktorá časť dokumentácie je neaktuálna, tak ten výsledok je potom. Dobre, to bola tá oficiálna časť. Dobre, takže ja to teraz oficiálne končím. Ak by ste čokoľvek chceli vedieť, tak ma nejak upútajte. Radšej by som sa hral s tými autičkami a s týmto všetkým, aby ste mali zážitok. To myslíme pre vás. Ďakujem Romanovi za úvod do problematiky a ešte by som chcel vás vyzvať, že takéto podujatie chceme robiť každú druhú stredu v mesiaci a na ďalší mesiac ešte nemáme žiadnu tému. Takže keby ste mali nejakú ďalšiu tému, že mám nejaký nápad a chcem to overiť a možno hľadám parťákov, ktorým by som mohol porozmýšľať a zistiť, že či to vo FabLabe by sme to mohli overiť, tak kľudne sa môžete hlásiť, ďalšie mesiace sú zatiaľ voľné. A ešte veľmi stručne o ďalších aktivitách, to bude mať záujem, potom môžem urobiť vlastne exkurziu. Prvú stredu tu má stretnutie Robotika.sk organizuje, čiže tu sú zaujímavé témy ohľadom robotiky, tie už sú vybukované pol roka dopredu. Druhú stredu robíme hľadám parťákov a tretiu stredu robíme také, že kto už tu niečo urobil, tak môže to prezentovať. Čiže to je ako zo strany FabLab. Samozrejme, cez deň tu môžete prísť a realizovať si svoje projekty. Za tie 2 roky, čo sme otvorení, tak vyše 700 väčších projektov bolo zrealizovaných a vyše 3000 ľudí bolo na návšteve. Takže vám zatiaľ ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie. Ak by vás to zajalo tak, že máte už niečo, tak môžete kedykoľvek, môžeme sa dohodnúť a môžeme, ale začal by som asi tou menej krásnou vecou, ako by sme mohli spolupracovať. Ja osobne používam Enterprise Architect na to zbieranie informácií a skladnú komunikáciu, môže byť človek aj v Amerike, kdekoľvek a mám s ním ako fungovať. Na také plánovanie používam Redmine, tam je aj Wikipedia, tam je aj fórum a keď máme také rýchle informácie, našiel som článok alebo čokoľvek, tak len hodím tam a tí ľudia, čo sú v tom krúžku, dostanú. Richard to používa, možno aj teraz poslal pekný článok, peknú uputávku na vývojové prostredie. A je to taká platforma pre tých komunitných šialencov, aby si nepísali maily. Proste, kto má záujem, padne tam a komunikujeme. A či už poradiť, alebo s čímkoľvek, stretnúť sa, okulí a tieto veci, ak tam na pozorujete. Takže je to svet plný zábavy, ktorým vedľajším efektom je poznanie, aj to technické, ale aj to ľudské, budovanie medziľudských vzťahov. A vzhľadom na to, že sme v priestoroch, ktoré patria do, nazvime to, maker spaceu, ktorí začali pred 20 alebo koľkými rokmi na MIT ako technologický priestor pre vzdelávanie, hlavne za účelom vzdelávania. Prídem, naučím sa, vyrobím si, zrealizujem si. A zdieľam. A publikujem potom. A na takých akciách, ako je Maker Fair. Sú tam študenti z univerzít, aj z takých vzdelávacích inštitúcií, ktoré podporuje priamo mesto Viedeň, a tiež majú iné hardwareové a softwareové nástroje na skúmanie mozgu v rôznych situáciách. Takže to spájanie top IT, vrátanie big data, rozpoznávanie, analytiky, to všetko je vlastne súčasťou toho všetkého. My môžeme vytvoriť napríklad takú vec, že študenti by mali na prednáške takéto čelenky, a ten učiteľ mal bezprostrednú spätnú väzbu, či je meditátor, že ju spal. To neviem, či dobre nápad. Ale Ja som presne na týmto rozmýšľal a
A dokonca je taká vec, že vlastne teraz bude veľká vec v edukácii, ako keby virtuálna rozšírená realita. Ja si myslím, že rozšírená realita ešte viac a v podstate tí ľudia, čo to už používajú, kvázi majú nejaký prístroj na hlave, takže už mi to príde také, že prečo tam nepridať ešte tie snímače a už nerobiť nejakú analytiku, že tak spravím si nejakú vzorku, kde si určím, že v tomto stave bol ten človek spokojný, naučím to nejakú neurónovú sieť a potom na základe toho viem ovplyvňovať ten zážitok, čo tam ten človek zažíva, že proste nejak to zdetekuje. A ja už to pozerám ako marketingový odborník, ktorý chce využívať, ako sa správa ten človek pri nákupnom regáli. Áno, ale zároveň aj vo vzdelávaní v podstate to má akože význam, že či je to učivo ako keby motivujúce, alebo práve nemotivujúce.